dnes ideme spoznať mesto Varanasi. A tu máme krásny úvod. Ty brďo. To má na centimeter. A vstupujeme do chaosu. Viacej rušnejšiu ulicu som nikdy v živote nezažil. Nestihám ani registrovať, všade sa niečo deje. Keď chce človek zažiť pravú Indiu, treba ísť do mesta Varanasi. To je... To psíček spinka ďalší. Ja už som ohúčaný, na to dal kohúčaný. A tuto ideme asi 10 minút. Tu nie je centimetr štvorcový, kde by niekto niečo nepredával. Všetko na 100% využité. Toto som v živote nezažil. Pred nami sa nevieme stresť, stále s nami chodí. Ale povedal, že chce za to peniaze, že len sa chce povyprávať. No tak som zvedavý na konci. Tento oheň už horí niekoľko tisíc rokov a zapalujú s ním mŕtve tela. V pozadí vidíme kremácie. Snažíme sa tu urobiť vložku do videa, ale nedá sa to, lebo stále sem ľudia chodí a chcú sa s nami fotiť. Čeň. Poradovník. Stojíme na najposvetnejšom mieste pre hinduistov na brehu rieky Ganga a sledujeme proces spaľovania ľudí. Celý tento proces trvá 3 hodiny. Najskôr mŕtvého vykúpu v Gange, potom ho spália a vlastne po týchto 3 hodinách ostane zo ženy bedrová kosť a z muža hrudníková kosť a potom popol roztrusia do Gangy. Veľa ľudí sa vkúpe tejto rieke, pretože veria, že všetky hriechy budú očistené. No bohužiaľ, táto rieka je aj najviac nečistená rieka na svete. Ja by som sa tam v žiadnom prípade neokúpal. Tak.
Každé 2 metre nám niekto niečo ponúka, to je... Tento už zase predáva nám pišťalku. Thank you. No, thank you. Oh, thank you. No. Sú si vlasy holí a ježiš. Čo je toto za krajinu? Nechci přivřít. Aha, lemonade. Hello, lemonade. Namaste. Aham kahan chahte hain? Agar chahoge to. Na tomto mieste tiež bývajú večerné rituály. No, thank you. फोटो बनाना है फोटो भैया फोटो बनेगा हां všetko krásne farebné Varanasi krásne farby veľa špiny skvelá atmosféra India v jednom meste. To si psia rodinka odpočíva. A mladí chalani sa kúpujú v rieke Ganga. Prechádzame cez uličky Varanasi. Kravské hovno, jedno, druhé. A, tu je kravička. Druhá, tretia. Tu vzadu je Ganga a hore opica. Poď. Veľmi jedinečnú atmosféru má toto mesto. Aj sa mi tu páči, aj sa mi tu nepáči. Je 5:45 ráno, tu vo Varanasi. Ulice sú úplne prázdne. Psi ešte spinkajú. No a my si ideme pozrieť východ slnka na rieke Ganga. Wow, jak to tu žije. Prežije z toho ráno. Rána ceremonia sa tu robí. Teraz ráno to má brutálnu atmosféru. Ľudia sa kúpu, zmývajú svoje hriechy v rieke Ganga. Tento jo tu ešte spí. Všetci nám tu ponúkajú loďky. You maybe no, you turn light open very night. Maybe no turn light open, no boat. You happy night boat. You beat burning that
sunlight, very happy. Here, my small boat. No, thank you. 1 hour, very Indian palace. No, thank you, my friend. After? After. May help it, you know. Maybe after. My name is Rajat, okay? You call me? Salut, Jacupu. Stop with the shop, let Najat, Anna Adin Silevix, Sunum, Pavila. Všade sa zjednávačky. Ľudia to dokonca vykonávajú svoje ranné hygieny, sprchujú sa, perú si veci. Naša plavba po rieke Ganga sa začala s nádherným východom slnka pozadí. A to je náš šofér. Vychutnáva si plavbu po Gange? Svetlo známej Gange. Neverím, že sme tu. Je to veľmi pekné a v pozadí ten východ slnka. Také kľudnejšie Varanasi. No o pár hodín sa zas stane z tohto mesta jedno veľké šialenstvo. Penka si skúša padlovanie. Ako ti to ide? Teraz prechádzame okolo miesta, kde sa spalujú mŕtve tela. Spalovanie prebieha nepretržite 24 hodín 7 dní v týždni. No a na najvyššom poschodí sa spaluje najvyššia kasta. Tam sú tie komíny a čím nižšia kasta, tým bližšie k rieke. Nechcem vedieť, koľko tiel je tu pod nami. Tam už je nachystané drevo na pálenie tiel. A je tu na loďke. A už začína ten pravý varanáský chaos. Všade sa niečo deje, človek nestíha registrovať. To predáva bubny nejaký ujo. Tu sa varí. Trh je už zapchatý ľuďmi. No, no to chcú, thank you. No, thank you. Ten hukot je tu neuveriteľný. Úplne všade. To sa natáča nejaký videoklip. Aha. TikToker, TikToker. Všeličo možné sa tu deje vo Varanasi. Ďalšie zvony. Lenku osral vták vo Varanasi, bude mať šťastie. Ty čo nás ti to majstrujú? Tak toto boli naše 3 dni vo Varanasi. Musím povedať, že zaujímavé mesto, ale úplne som vycucaný. A či by som sa sem ešte vrátil? Asi raz mi ho stačilo vidieť. A ty Lenka, ty, aké máš pocity z Varanasi? Mne sa tu páči proste, hýri to tu farbami, je tu parádna atmosféra. Ja by som sa sem ešte kľudne vrátila niekedy. No a najbližšiu zastávku máme Agru a ďalšie indické mesta, tak som zvedavý, ako tie na mňa zapôsobia. Vidíme sa pri ďalšom videu.